nepiskol ešte. Čak, ale to malo platiť. Sadla. Dobre. Mia, dobre. Mám to zadokumentované. Nechytateľné. Sámko! Trošku ho premotivovali. No, škoda Kutko. Za to boli v akcii. Za to boli v akcii. A nie drgajte. Skoro. Thank you.
A ja aj to s cigaretami život zachraňujem. Ďakujem. Kde to tam kopeš? Do stredu to máš kopať. Prvom počasie bolo viacej. Nima! Dobrá. Na polovicu. Ideme naspäť s vami, môžem či strčím sa niekomu? Vy ste ako? Či? Aj on je zvieskovej. Niečo bližšie tam. Ktorý je ten bol? My sme... Sú to... Ktorý sú to? Bránkár jeden, ten modrom. Luky? Nie, ten tmavom. Aha. Ešte niekto, to sa podobá. Ten je v strede tých, čo tam stoja, tí modrí. Nie, v strede je úplne medzi. Dobre. A jak to dopadlo? Vybuchali nás. Ale oni sú... Ale sú asi aj naši väčší. No, my tam máme ešte aj babi a ešte aj krpatých. Dobre, dievčenky niektoré hrávajú parádne. Že chodím na tréningy, koľko dobre idú baby. Aj sa viacej snažia. Kokos sa môže hovoriť. Dobre. Dobre. Ty mu zase štvrtý kremu, či? Nie, my sme boli tu vedľa. Hej? My sme u... A vy ste ako dopadli? My sme u devina a toto hrala u osmina a sme im boli pomáhať, lebo oni... To sú takí malí chlapci, oni aj... To ešte nepovedal. Tak boli tam od nás traja im pomáhať. Ale aj tak sme prehrali. Ne? Ale nebolo to také hrozné, len nejakých 6-2 alebo koľko to skončilo. No, naši im dali ani gól. To my keď sme začali hrať, koľko to bolo, že 18, 1. No, my tak máme teraz. No a všetko, sú začiatky, neboj sa, o pol roka. Sa to začne otáčať. Ako nehovorím, že proti tempu budete vyhrávať, lebo toto sú moc dobrí hráči. Hej, hej, hej. Tým sme sa ani nešli, že by sme vyhrali. Ale ako proti ostatným sa to začne zrovnávať.